Nasleduje zastávka. The next stop is Kapucínska. Spoj ide na konečnú Zlaté piesky. This tram is for Zlaté piesky. Kapucínska. Nasleduje zastávka. The next stop is Námestie Slovenského národného povstania. Prestup na iné električkové linky. Change to other tram lines. Spoj ide na konečnú Zlaté piesky. This tram is for Zlaté piesky. Thank you.
námestí Slovenského národného povstania. Prestup na iné električkové linky. Change to other tram line.